A kedy sa to skončí? Koľkokrát je už príliš? Ja milujem kreslené filmy, ešte aj v tomto mojom veku, takže ja nemám s tým vôbec problém, naopak ma to niekedy viac poteší, ako hrať alebo dabovať herečku nejakú, ale milujem tieto rozprávky krásne, doteraz som mala veľké šťastie na veľmi, veľmi pekné kreslené rozprávky, takže veľmi rada som túto ponuku prijala. Pamätám sa, keď moje deti boli malé, tak sme milovali Snehovú, túto Snehulienku od Disneyho. To sme pozerali skutočne dokola. Nič iné som im nedovolila pozerať, len Disneyovky kreslené, ktoré boli krásne. Je veľmi pekné, keď v kreslenom filme sú aj pesničky. Oživí to, a keď sú ešte aj naozaj úžasné, ako napríklad v Levom kráľovi, tak je to oživenie veľké a veľmi sa mi to páči.